Motherfucker, čaute zase. Pribudol ku nás dneska nový člen menom BMX Car. Yo, a.k.a. Som pri sliepkách. Slepky, tak ideme také, mori. Ideme pobrať vajíčka. Yo, a.k.a. Ohm. Jo, a.k.a. ďalšia TNTčka môže byť. Jo, už mám skoro stack šípov. No to dnes tu pôjdeme tie. Dneska chcem spraviť dyňovú farmu, chcem poplniť nejaké úlohy. Vyskúšam chytiť rybu z nášho homemade jazierka. Aha. Dík, skoro som chytil rybu. Mám srad na to. Ježiši. OK, takže idem spraviť pumpkin farmu. Menší strih. OK, takže po menšom strihu sa vraciame naspäť. A ideme spraviť tú dyňovú farmu. Oliver, potom keď sundáš tie sliepky, no tak povedz. A nedávaj... Nezabíjajte sliepky. Ja, tak prečo ich tam sundávaš? Ja ich práve že vyrábam. Jaj. Lebo ja som chcel, že upraviť ten oný. Namiesto tých plotov dáme oný lístie. No dobre, ja idem spraviť tú dyňovú farmu. Jen ti si pomôcť, hej? Dobre, som zvedavý, ako mi pomôžeš. Keď to je práca presne pre jedného. Počkať. Čo robíš? No, ty bez slepice. Prečo si ju zabil? Len si mama. Hej? Dajte mi už niekto hlinu. Nemám ani ja. Ani ja nemám. Ja mám drevu. Oliver. Čo robíš? No. Počúvaj tú podmienku, čo som ti vtedy napísal, lebo ak nebudeš, letíš. Som nepovedal nič. Nie vôbec. To je napíš, čo som povedal. Teraz to nejdem písať. Ale ja som to počul. Ale nezabíjaj tie sliepky, čo ja urobím. Ja budem stále zabíjať. Hej? A teba budem potom zabíjať. Hej? Ja? Netreba mi ani kýbeľ vody. On zistil. Treba mi len hlinu. Potrebujem hlinu. A už ju mám. Tak mi dávaj. Potrebujem ju, čo si už neandertálec. Hej, skade budeš? No jo. Ty sa lama. Aha. Čo robíš? Nestaraj sa do toho. Čo robíš už? Daj to tam naspäť. Ja, no, ma to drgáš. Ty si ale... No. Nejde tam dať. No, lebo tam není voda. Dementný chlapček. Ja som dement. Dobre, no tak nie si dement, ale si dementný chlapec. Nevadí. No jo, no tá si, more. No jo, no. Skúsim hodiť oný neterovko na nejaký iný ostrov.
Ja mam tutaj skrót. Ja ci tutaj nie dolepszę. Hell yeah, dirty tits. And I'm not a dirty tits. Yeah. Yeah, motherfucker, náš nový bunker. To jest chyba mój bunker. Jelan. Oliver, lama ti je mama. Hej? No jo, Hej. teraz ja tu ako chuj pobehujem z jedného miesta na druhé a hodilo by sa mi aspoň ešte jedno alebo dve vedra vody. No, to stačilo by prázdne. Ja tu donesem samočeky. Už netreba, už idem pre posledné. Ja som to už dorobil za teba stále. Dobra, myszka mi seka. Vidíte, takže menšie problémy s myškou. No dobrze. To by som mohol dať sem. Sebo, nevedel som, že trpíš samorozprávaním. No za toho o mne hodne nevíš. Vlastne nevieš. No vlastne to je jedno. Vlastne degeš. Vlastne máte tu takto hlinu. Vlastne mám. Vlastne tak daj. Vlastne nedám. Prečo? Kilo. Oliver, máš hlinu? Nemám hlinu. Tak ma pozaj. No, Daj mi sekáko, ty vole. Proste šitný komp. slabý komp. Sebo ty radšej drž hubu. Čo je? Nemáš dvojjadrový, nie? Dobre. Jednojadrový, no. No, tak dobre, tak nemáš žiadny komp, no. No, tak na čo si myslíš, že by som natáčal? Čo ja viem, znudný. Ale na čom? Nie z koho? To je jedno. No, ďalšie vajco. A další soutěžící se jmenuje Tomáš Jedno. Ale já se nejmenuju Tomáš Jedno. No, Tomáš Jedno. Oliver, máš hlinu? Nemám. Vítam si sa na to 20. Máš hlinu? Trikrát sa ho spýta, že máš hlinu, a on, že nie, nemám. A na štvrtýkrát, máš hlinu. Ježiši. Máš hlinu? Byla tu hore dole ako debil. No jo. Jop. Bohužiaľ, život je krutý. Kokos dikdáko mi to začalo lagovať. Čo je s tým hovadom? Sekať, nie? Ty kokos, tak teraz mi to reálne začalo sekať. To a mne nie. Kokos, ale mne to normálne išlo, dik. Ty kokos, ty lagy! Aj mne to laguje, ty vole. Nie, nie. Ty svinia. Ja tu musím robiť... To nelaguje nič. Ja tu musím pomalé pohyby robiť, lebo myška mi vyjde vonka z obrazu. Ako počujete, moja mama mixuje. Ja sa odhlasím s takým serverom. No dobre, takže jeden odchádza. Ja už to iba dosadím a ukončím to. Kúpe vajcia. Vajca. Kde mám vajca? To je dole. Tak to pochop, už je koniec.